Na Vianoce som dostal knižku o najkrajších automobilových cestách v Európe. Niektoré sme už šli, ale mnohé nás ešte len čakajú. Sme v Čiernej Hore na 4-dňovom roadtripe cez túto nádhernú zem. Ideme si pozrieť jazero Skadar, preplavíme sa na Kom Monastery a budeme mať kľudnú 3-hodinovú plavbu cez Lekníny asi. S rozlohou 365 km štvorcových je to najväčšia vodná plocha na celom Balkáne. V najširšom mieste má až 46 kilometrov. V minulosti malo Skadarské jazero mnoho názvov, ale úplne najviac ma fascinuje to, že okrem iného sa mu kedysi hovorilo blato. Skadarské jazero z výhľadu z tohto kláštora vypadá skôr ako lúka, než ako jazero. Cestou sme zastavili pri malom ostrove Odrinská gora, kde sme sa vyškrábali k ortodoxnému kláštoru Kom. Vraj celý kláštor spravuje jeden jediný človek, ktorý má pre seba úplne celý ostrov. Úžasné. Hodinka po vode naspäť do prístavu a my sa vydáme ďalej do mesta Kotor, ktoré ľudia tiež poznajú ako mesto mačiek. Cez deň, keď tu pristávajú obrovské zámorské lode, tak v meste je to úplné peklo. Tam sa vôbec nedá pohnúť. Večer je to našťastie už úplne inak. A my si nachádzame pokojné miesto na jedlo. Vzhľadom na to, že Kotor je na mori, alebo je to prístav, tak Ivanka si musela dať morské jedlo. Ja mám podľa mňa krevety aj za ušami. Nie. Budem jesť pršut. Po tomto zistení sa ešte trochu potúlame kľukatými uličkami starobilej pevnosti, ktoré nakoniec prenecháme ich právoplatným obyvateľom, mačkám. Pretože ráno vyrážame na more. Juhoslávia mala kedysi ponorkovú flotilu. No a toto sú ruiny jej bývalej základne. Nezdržíme sa tu však moc dlho, pretože vlastne okrem diery plnej vody tu nie je moc čo vidieť. Ďalšia hoďka v člne a my kotvíme pri pobreží s úplne nádhernou priezračnou vodou. Odtiaľto sa už vydávame späť, ale cestou nás čaká ešte jedna zastávka. Na umelom ostrovčeku, ktorý vytvorili námorníci vracajúci sa do Kotorskej zátoky, keď dodávali kameň po kameni a nakoniec tu
postavili kostol. A vypadá to, že sa tu stojí na všetko. Na záchod, na výhľad, na kostol. Sme tu mimo sezóny, ale aj tak to je dosť turistické. Asi sme vyvinuli nový výraz, teda Martin. Je to strach z overturizmu. Fear of abundance of tourists. Skrátku musíme ešte vytuniť. Fotr, no. A tak, postihnutý diagnózou fotr, utekáme čo najďalej od davov cez 26 serpentín na jednu z najkrajších výhliadok na Kotorskú zátoku. Pre tento road trip sme zvolili kabriolet. Dokonca ho môžeme mať aj bez strechy. A je to sakra nepraktické auto. Ale Martinko je šťastný, no. Brrr, brrr. Áno, Martinko je šťastný, lebo sa s tým dá robiť toto. Naše posledné ráno v krásnej chalúbke Dedovo Tajné. Do odletu nám neostáva už mnoho času a tak chceme aspoň na chvíľu nahliadnúť do národného parku v hornatejšej časti krajiny. A samozrejme vidieť kamzíky. Matches and gasoline, nothing but trouble. Said we'd never make it, but you ain't seen nothing yet. Tak od mora sme to dotiahli až do Durmitoru. Práve teraz si užívame Crno jezero. Tak podľa mapy by sme mali konať ako Kristus a mali by sme takto prejsť po vode na druhú stranu. Radšej to volíme suchou nohou okolo. Ale možno, že dneska by to šlo, pretože veľa turistov sme videli s pravoslavnými ikonami, takže možno dnes je ten deň, kedy by to mohlo výjsť. Ale nebudem to asi skúšať. Tak aj v južnej Európe bývajú dankery. A špeciálne teda pre Marťasa. Našli sme ich. Nevieme, akého druhu. Uvidíme. Štyri dni na túto krásnu krajinu rozhodne nestačia. Je to skôr ochutnávka. A to, čo sme zakúsili, nás teda poriadne do budúcna namotalo. Odchádzame. Tohto Fordika Mustanga sme preklostili na princeznu. No a už teraz vieme, že na podzim sme spátky. We're just getting started.